Priatelia, vraciame sa z Rakúska. Sme na hraniciach Jarovce. Cesta do Rakúska prebehla bez úplných problémov, bez najmenšej kontroly. Jediná otázka bola, kam cestujeme. No a uvidíme, čo sa bude diať na slovenských hraniciach. Dobre, takže policajti mohutne kontrolujú, už tu stojíme v rade. Chcem len pripomenúť, že prechod do Rakúska bol bez akéhokoľvek zdržania, bez najmenšieho zdržania. Takže uvidíme. Dobrý deň. Máme pasy. Nechcem vás ani provokovať, ani vyvolať nejaké konflikty, ale odmietame sa na tom zúčastňovať. Máme pasy akurát. Nemáme ani... Ale bude som sa registrovať určite. Viete, že odmietame aj registráciu. Nebudeme sa ozaj na tom podporovať. Ja viem, že máte toho plné zuby, všetci máme toho plné zuby, ale jednoducho odmietame aj tú registráciu. Ja sa nebudem registrovať do nejakého vymysleného... Áno, ja rozumiem, ja to tiež nechcem, ale budem musieť takto podať policajtom, ja si nemám čo robiť. Dobre, takže môžeme pokračovať, či čo máme spraviť? Môžem sa dojde s tým policajtom, ja neviem, čo vám povie policajti. Okay. No to je tak jedno, ale... OK. Maroš, je to zatúva a dojde sa s policajtom, vieš, čo ani vytkvaný nič. Môžete registrovať, ja sa nechce registrovať, vieš. Tak zaparkujte. Zaparkujeme? Dobre. Takže si tu zaparkujeme. No, máme zaparkované, počkaj, čo sa bude robiť. Dobre, ja zavolám. Dobre, pohode. A s nimi si to vykonzultujem. Jasné, dobre. Dobrý deň, prajem. Aký je problém? Čo sa deje? Problém nie je žiadny, ako som aj kolegovi vysvetľoval, že nechceme robiť žiadne problémy ani konflikty, ale máme toho naozaj dosť, ako toto je čistá šikana, čiže... Dobre, pýtam sa len, že odkiaľ idete kam? Ideme... Som vám vedel povedať podmienky vstupu do Slovenskej republiky. Áno, ideme z Rakúska vlastne na Slovensko, ideme pre dceru. A idete na otočku hore dole? No, manželka určite pôjde na otočku, on si zoberie dceru a pôjde naspäť do Rakúska, čiže... Že vy máte trvalý pobyt kde? Manželka má trvalý pobyt v Rakúsku, ja mám trvalý pobyt na Slovensku. Dobre. Každý, kto vstupuje na Slovensku, do Slovenskej republiky, musí absolvovať registráciu. Očkovanie máte? Nemáme. Nemáte ani jeden očkovanie? Nemáme. Dobre. A takto, nám sú tie podmienky jasné. My vieme, čo... A všetko odmietate. Nie... Takže ste pripravení všetko odmietnúť? Áno, nerobíme to preto, aby sme vám robili nejaké problémy. Ja chápem, že vy si robíte tie svoje povinnosti, ale jednoducho my nebudeme akceptovať tieto vyhlášky a nenecháme sa šikanovať a terorizovať. Ja už stačilo. Nehovorím o vás určite nejako. Dobre, takže postup s tým, že nespolupracujete, ja vás do republiky musím pustiť, to vás pustíme. Požiadam vás doklady, aby ste mi predložili. Ďakujem. Tým pádom, že nespolupracujete, respektíve nechcete akceptovať podmienky, aké sú vstupu, my musíme spísať oznámenie, ktoré budete oznámení na Úrad verejného zdravotníctva. Tí sa vás predvolajú a budú vás riešiť, neviem, či v správnom konaní, alebo v blokovom konaní, alebo niečo tak. Poriadku. Takže to sú podmienky. Druhá podmienka, alebo respektíve inak, ako sa to dá spraviť, dá sa to spraviť tak, že buď sa zaregistrujete a všetko je v poriadku, a keď nechcete, že jednoducho bojujete s tým, vo vnútri, alebo že máte proti tomu odpor, tak platí tá prvá, čo som povedal. OK, čiže zostaneme pri tej prvej, nebudeme sa registrovať. Čiže nebudete sa registrovať. Občianske preukazy náhodou nemáte, lebo budeme potrebovať nejaký trvalý pobyt a to tu nemáte. Pasy máme. Máte len pasy u seba, dobre? Dobre, takže počkáme. Počkáme, kým si nás zaregistrujú a uvidíme, čo sa bude diať ďalej. No, pani policajti tam diskutujú ohľadom našich pasov.
telefonujú. Takže do Rakúska bez, my ako cudzinci, bez akýchkoľvek problémov a Slováci vracajúci sa naspäť sú takto šikanovaní. To je nehorázne niečo, nehorázne. No. Môžete s tým súhlasiť, môžete s tým nesúhlasiť, ale kto s tým nesúhlasí, musí sa jednoducho zotrieť. Dá sa to riešiť aj slušnou cestou, vidieť na tých policajtoch aj na vojakoch, že toho majú tiež plné zuby. Ale akceptovať to jednoducho nemôžeme a nebudeme. Čiže v tejto súvislosti je to určitý druh občianskeho odporu, ktorý prejavujeme v rámci ústavy článku 32. A zároveň si uplatňujeme článok 23 ústavy, ktorý nám garantuje vstup do Slovenskej republiky, ktorý nie je podmienený žiadnou vyhláškou, žiadnymi nariadeniami a vôbec ne Mikasovými. Vysporiadame sa aj s prípadnou pokutou, ktorá nám bude poslaná z Úradu verejného zdravotníctva. Budeme podávať aktívny odpor, budeme sa samozrejme voči tomu brániť a príde doba, keď títo covidoví šialenci skončia tam, kde patria a budú niesť aj následky za svoje konanie. Dobre? Dobre, spísať môžete, ale ja to nebudem podpísovať. Teda. No a čo vlastne potrebujete na to vypísanie? Teda? Čestné prehlásenie. Váš podpis, že to ste mi povedal, že nepodpíšete. Potom je tu dotazník pre dodatočnú registráciu e-hranica. Čiže nič z toho všetko odmietate, hej? Odmietam vyplňovať akékoľvek informácie. Preukázal som sa platným dokladom totožnosti. Dobre. Ani nebudem udávať adresu, kde sa budem zdržiavať. Nemusíte. Ja len toto vypíšem, dobre? Jasné, pohode. Takže ja si jem sadnúť kľudne. Jasné, kľudne. Takže odmietli sme podpísať a vyplňovať akékoľvek primitívne tlačivá. Nebudeme to robiť, nemajú na to žiaden právny nárok, čiže budeme to odmietať. Nebudeme spolupracovať na tejto šikane. Je neuveriteľné, že do Rakúska pustia cudzinca mávnutím ruky bez toho, aby zaujímali nejaké primitívne covid pasy. A na slovenskej strane jednoducho budú šikanovať svojich vlastných občanov. Uvidíme dokedy. Koniec toto, koniec. A ľudia strácajú trpezlivosť, ja sa im nečudujem, pretože hovorím, nás cudzincov do Rakúska pustia a tuto nás budú šikanovať vlastne. To je nonsens. No, teraz ale sledujeme prácu vojakov a policajtov a sledujeme najmä pohyb zahraničných aut smerom na územie Slovenskej republiky. No a akurát tu jeden pánko z Talianska zastavil, prišiel ku nemu vojak. Pánko ani vojak sa evidentne nevedeli dohodnúť. Ten pán mu neukázal vôbec nič. Vôbec nič. A pán s talianskými značkami pokračuje na územie Slovenskej republiky. Pokračuje na územie Slovenskej republiky bez toho, aby ukázal akýkoľvek papier. Akýkoľvek papier. Priatelia, toto čo je? Toto čo je? Pozeraj tých Rakúšanov. Priatelia, toto je vrchol.
auta s rakúskymi značkami, auta s rakúskymi značkami sú púšťané. Takže auta s cudzími značkami sú púšťané na územie Slovenskej republiky bez mignutia oka. To je nonsens. Dobre, pán policajt sa vracia po pol hodine. Vidíme, aký bude proces. Dobre, tak počas ste vyhlásení, odmietate podpísať. Nepodpíšeme. Odmietate teda, áno? Áno. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujeme. Dovidenia. Dobre, priatelia, takže po pol hodine obmedzenia osobnej slobody na hraniciach nás policajti museli vpustiť na územie Slovenskej republiky, tak ako to garantuje ústava. Odmietli sme podpísať, odmietli sme sa zaregistrovať, budeme to odmietať vždy, všade a za každých okolností. Koniec, koniec tejto šikane, koniec. Jednoducho nebudeme podporovať túto ich primitívnosť, nebudeme podporovať registrácie, COVID pasy, QR kódy, PCR testy, antigenové testy, nič, koniec, bodka, zhasináme. Vyzývam všetkých na občiansky odpor, stretneme sa najneskôr 1. septembra v uliciach Bratislavy.